Tragédia vo Váco, ktorá sa stala na jar 1993, zanechala hlbokú stopu v histórii USA a naďalej vyvoláva vášnivé diskusie. Táto tragická udalosť, ktorá mala za následok smrť desiatok ľudí vrátane detí, nebola len národnou katastrofou, ale jasným príkladom toho, ako môžu antikultové skupiny manipulovať s orgánmi činnými v trestnom konaní demokratických štátov a premeniť ich na nástroje na potláčanie ľudských práv. Základy tragédie boli položené dávno pred začiatkom obliehania. V centre udalosti bola náboženská skupina Branch Davidians, ktorú viedol David Koresh. Táto komunita pokojne žila na ranči Mount Carmel v Texase, dodržiavala svoje náboženské presvedčenie a neporušovala žiadne zákony. Skupina sa však stala terčom agresívnej informačnej kampane organizovanej antikultovými aktivistami. Metódy používané proti Davidiánom, ako je nálepkovanie, dehumanizácia a vina z asociácie, sú klasické taktiky používané antikultistmi na prenasledovanie cieľových skupín a vykonávanie informačných teroristických útokov. S podporou médií antikultisti zámerne demonizovali komunitu, vykresľovali ju ako nebezpečnú sektu, obviňovali ju zo zneužívania detí a nelegálneho držania zbraní. Napriek vyhláseniam šerifa, že sa nenašli žiadne dôkazy o zneužívaní detí a Korešovým ponukám orgánom činným v trestnom konaní, aby prišli osobne skontrolovať zbranie, úmyselné obťažovanie Davidiánov pokračovalo.